Železnice Slovenskej republiky modernizujú trať Devínska Nová Ves, štátna hranica Slovensko-Česko. A my vám prinášame najnovšie informácie z projektu. Práce na verejnoprospešnej líniovej stavbe na modernizáciu železničnej trate medzi Devínskou Novou Vsou a Českou hranicou už prebiehajú. Na aktuálne prebiehajúcej stavbe modernizácie železničnej trate Devínska Nová Ves, štátna hranica Slovensko-Česko, sú realizované demontážne a demolačné práce na železničnom moste cez rieku Morava na prvej traťovej koleji v traťovom úseku Kulty Slovensko, Lanžhor Česko. Súbežne prebieha výroba novej ocelovej mostovky v špecializovanom výrobnom závode v Taliansku a prebiehajú aj práce na dvoch menších železničných mostoch pred hlavným mostom cez rieku Morava. Realizujú sa aj práce pre budovanie nového podchodu pre cestujúcu verejnosť na železničnej zástavke Brodské a prípravné práce na zahájenie výkopov pre novovybudovaný cestný podjazd, ktorý nahradí mimoúrovňovo súčasne existujúce úrovňové železničné priecestie pre cestné motorové vozidlá v obci Brodské. Kontinuálne prebiehajú práce na železničnom zvršku a spodku, trakčnom vedení, oznamovacej a zabezpečovacej techniky, elektrotechnike a energetike. Na úseku od železničnej stanice Devínska Nová Ves po Zohor očakávame ukončenie stavebných konaní a vydanie stavebných povolení, na základe ktorých bude možné pristúpiť k realizácii určitých stavebných prác. Na úseku od železničnej stanice Zohor po Malacky prebiehajú územné konania. Na úseku Devínskej Novej Vsi podľa železníc Slovenskej republiky momentálne prebiehajú stavebné konania. Projekt modernizácie medzinárodnej trate sa dotkne najmä obyvateľov Devínskeho jazera a majiteľov chát. V tomto úseku bude nahradené súčasne existujúce úrovňové križovanie železnice s miestnou komunikáciou nachádzajúce sa priamo v Devínskom jazere, budúcim mimoúrovňovým krížením formou cestného nadjazdu, ktorý bude budovaný v železničnom kilometri 4,98, čo je poloha cca 300 metrov od bicykla smerom k Čučoriedkovej farme. Modernizácia na železničnej trati si podľa projektu vyžiada zrušenie viac ako 20 úrovňových križovaní, tzv. Prejazdov, ktoré majú byť nahradené podjazdami alebo nadjazdami železničnej trate. Celý projekt by mal trvať 7 rokov. Cestujúci na trati Kúty Bratislava a späť budú musieť byť trpezliví.